Po otrímaným literatúrnym večare prisutni še zdohadli na život i aktivnosť Iliji Prokopa, aktívneho člena dramskej sekciji društva, ktorý še tých dňoch upokojil u 69. roku. Večer u Ruskim dome otrimana i Schátska odbora za kulturno-prosvitnú džijalnosť, ktorí formovani u društve skorej 7 roky. Perších da skeľ rokov dobre robil a potom aktívno zamarla, ta teraz oznova porušana robota pre potrebu. Po dlhšej rozpravi dohovorené, že perša aktívnosť bude pošvecená vyučovaniu u školoch našeho materinského jazyka i naštíva školároch fakultatívnych chodzinoch u školoch, kdeže vyučuje ruský jazyk. Skátsky prisustvoval i Dejan Bobalj, predsedateľ kulturno-umetnického društva Ivan Kotlerevský zo Zbikiču, nahlašujúci, že še i Bikičani žadajú uključiť do roboty toho odbora za kulturno-prosvitnú džijalnosť u opštini Šid. Predstavníci kulturno-umetnického društva Dragutin Dragan Kolesar zo Zbačincov, hoď boli povolani na to závod, nažalj nie prišli do Šidu.